Priznám sa, že pri stretnutí s ľuďmi neriešim ani väčšinu, ani menšinu, ani aké sú národnosti, alebo akú majú farbu pleti. Pre mňa je podstatné, aký je kto človek, aké má ľudské a morálne hodnoty a kvality. A to je pre mňa dôležité a podstatné. Kedysi dávno som stretla jedného krásneho, očarujúceho muža, keď som o ňo prejavila záujem veľmi miernou formou, mi bolo naznačené, že to nebude možné. Ako náhle opadla frustrácia z odmietnutia, som si uvedomila, že budem mať kamaráta na celý život. A potom, neskôr o pár rokov, keď môj väčšinový muž ma opustil kvôli mladšej žene, ktorý som mala 24, tak tento môj kamarát, ktorý dodnes je mojim najlepším kamarátom, na niekoľko rokov zastúpil tohoto väčšinového muža v našom malom trojuholníku rodinnom s mojim malým synom. Pomáhal mi s ním, staral sa o ňoho, vozil ho do škôlky, keď som mala večer predstavenie, dával mu jesť. Keď sa väčšinový muž vrátil naspäť do našej rodiny, tak mu hrozne ďakoval a prijal ho. To dnes deň môj syn, ktorý už bude mať 18 rokov, mu voláva častokrát s rôznymi svojimi problémami a je to jeden z jeho najbližších ľudí. Keď odchádzal do Ameriky, tak si ho zapísal ako zodpovedného zástupcu v prípade, že by sa mu niečo stalo, okrem nás rodičov. Toto je moja skúsenosť s menšinami.